Hovorí o mojich peniazoch. Priznám sa, mám určité plány so zámkom. Raz ti o tom porozprávam. Budeš veľmi prekvapená. Kam zmizol môj nádherný stík? Nevideli ste môj stík? Ale ste taký roztržitý. Určite ste ho už dávno zjedli. To je už priveľa si! Vyľakal si nám hosti! Tohto pána mi ešte nikto nepredstavil. Oveľa ste prišli, so mnou je vždy ohromná zábava. Volám sa Ohnivý Seth. Aj ruku vám podám, ale radšej nie, popálili by ste sa. Doktor Henry sa trochu pomýlil pri výpočte energie. Tak aj vy ste jeden z Henryho výtvorov. Jasná vec. A keď sa ma raz pokúšal opraviť, tak sa popálil, že chodil celý týždeň vo fáčoch. A odtedy žijem sám ako prst. Henryho neľutujem, ale vás áno, samota je strašná. Mňa z nej porazí. Vraj ľutuje pána ohňa a blesku. Igor! Do šľaka, kam mi zmizlo Sherry? To bol určite náš malý zlom. Ten malý je svetový, šlohne starej Sherry rovno spred nosa. Geniálne. Kde je môj stík? Kde je môj stík? Hrozné, taký malý a už nám sáva. Hej, Seb, tak barónka vyhrala. Dracula nám dnes v noci opravil strechu na celom zámku. Vedel som, že je svrat. Nechal sa ukecať. Bastard! Do čerta! No počkaj, toto ti nedarujem! Nepáči sa ti môj ohňostroj?